Toto rozhodne nerobte, ak chcete, aby vaša podlaha vydržala roky. Najlepší čistič, či už na laminátové alebo drevené podlahy, je náš Bonamop, s ktorým to určite s vodou nepreženiete. Naše produkty sú navrhnuté tak, aby nielen poskytovali dokonalú čistotu, ale sú aj ekologické pre vás a vašu rodinu. Toto rozhodne neodporúčame robiť pri žiadnom type podlahy. Za naozaj málo peňazí, veľa muziky, nájdete u nás v ponuke tieto filcové podložky, ktorými si podlepíte nábytok. Používať hrubú silu pri čistení podlah sa naozaj nevypláca. Môžete si poškodiť svoju olejovanú alebo lakovanú podlahu a to rozhodne nechcete. A týmto sa dostávame k ďalšiemu prípadu. Ako často preolejovať a prelakovať podlahy? Ak sa vám zdá byť povrch suchý, matný, sivý, je čas na preolejovanie. Ak neviete ako na to, navštívte jednu z našich predajní a my vám radi poradíme. Nezabudnite si uložiť toto video.